Ale ako hovorím, tie koníky sa musia aj niekde zžiť, naučiť, zohrať, aby potom sa vedeli ešte viacej odmeniť, takže žiadna hanba sa nekoná, jednoducho skúsil to a teraz je skúsiť ťažký ťah. To sami. Peťo Švantner má prejdenú celú trať. Jasné, stihol to v časovom limite 2 minút. Takže dáme klaty na miesto. Pozývame Jožka Haladeja.